Tranzitná doprava smerujúca z Liptova na východné Slovensko a opačne konečne obchádza Prešov. Konkrétne od čtvrtka polnoci. Otvorili tam diaľnicu D1 Prešov západ, Prešov juh. Úsek je dlhý takmer 8 kilometrov a jeho súčasťou je i 2-kilometrový dvojrúrový tunel Prešov. Otvorenia diaľničného úseku sa zúčastnili aj minister dopravy Andrej Doležal a predseda parlamentu Boris Kollár. Teším sa, že obchádzame Prešov. Viem, že máme ešte veľa investičného dlhu, ale to neznamená, že sa nevieme tešiť aj z takýchto pozitívnych správ. Som presvedčený, že už v najbližších týždňoch Národná diaľničná spoločnosť vyhlási verejné obstarávanie aj na druhú etapu severného obchvatu Prešova, uviedol minister dopravy Andrej Doležal. Poliaci za rok alebo za dva už budú na hranici, Maďari už sú na našej hranici. Via Carpatia bude stáť iba na nás. Nemôžeme byť úplne na konci, na chvoste a našich partnerov vo V4 iba brzdiť, doplnil predseda Národnej rady Slovenskej republiky Boris Kollár. Stavba mala byť pôvodne dokončená v júni. Na trase je celkovo 18 mostov, 19 vetiev križovatiek a 6 kilometrov protihlukových stien. Osobným vozidlám skráti nový obchvat jazdu o takmer 19 minút.